Je tu ďalší diel série Rondoho quiz, mám plný počet životov, jednu napovedu a zlé platné ovplyvnenie, iba polovica bodov za správnu odpoveď. Ako sa hovorí poslednému predstaveniu divadelnej hry Derniera? Ako sa volá otecko Hurvínka z Peible a Hurvínek? Dobrte, názov francúzskeho seriálu o ľudskom tele bol raz jeden život. Pri exotermickej reakcii je teplo uvoľnené. Ako sa volá hlavné mesto Tonga? To netuším. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 7, 8, 16. O 1. O 8. A tu je to o koľko? O 27. Takže vyzerá, že sú to mocniny, tretie mocniny. 2 na tretiu, 3 na tretiu. Potom 4 na tretiu je 64. Áno. Tu bude 5 na tretiu, to je 125. A keď to dám dokopy, 232. Koľko krátkych samohlások má slovenský jazyk? A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A dám 5. Nebezpečná odmena. Koala patrí medzi hlodavce. Je koala hlodavec. Je to mačkovec. No. Ja som si myslel, nedal som to nakoniec. Jeden život fuč. Takže koala je vačkovec. Ktorý obrazec zapadá logické rady? Tak farba sa mení, takže hľadáme iba biele. Tak tieto dve vypadajú a sa to otáča v smere hodinových ručičiek. Takže a to srdce je stále nadol. Takže má byť biele a srdce nadol. No, to je vlastne iba jedno. Až keď to otočíš, to pôjde sem zelené tam. Také hnedéčko by to malo byť. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? O 6, o 12, o 18, o 24, ďalšie malo byť o 30, ktoré to je 94. Ktorý z filmov nemá českú produkciu? Horiace Mississippi. Koľko zvierat? No, sop, had, los, to sú tri, ale určite ich bude viacej. Mám na takúto blbosť už hlasovanie ostatných. Dám vymeniť otázku. No to som si nepomohol. Ktoré číslo chýba? 7. 7 plus 2 je 9. 6 plus 4 je 10. Môže byť prvá číslica. 2, 1 plus 2 sú 3. Mala som nejaký nápad, tak dám 2. Nie. Mala tam byť 8. Osmička. 7 plus 2 je 9. 6 plus 4. Prečo osmička? Niečo, nejaký význam má toto, že to tak do seba ide. Osmička tam mala byť. Netuším prečo. 3 životy. Ktorý z ostrovov je známy termálnymi prameňmi a gejzírmi? Island,
akej hre sa vyskytla fráza byť či nebyť Hamlet? Ktorá skupina sa najčastejšie umiestnila na prvom mieste? Kabat alebo Lucie? Dáme Kabat. Stratené životy. No. A toto som neprišiel. Už som to párkrát mal. Aký vzťah je medzi tými číslami? Pravdepodobne bude iba medzi tými dvomi. Tento obrázok tu má nejaký význam. Že by tie veže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ich tam až 8. Dvojica 2. Sú to nejaké čísla, ktoré súvisia s Prahou, len tieto horné, aký majú význam. Ten obrázok, neviem, či mi môže niečo napovedať. Tu je 7 rozdiel, keby som šiel na to. 8 a 5 je 13. Škoda. Čo tam môže byť, aký vzťah? Z dvojky je vždycky jednotka. Takže by to bola nejaká dvojka. Zo štvorky štvorka. Takže 2, 4. Z jednotky 0. Tu. A z deviatky neviem čo. Ale máme tu iba 2, 4, 0, 9. Čiže by... Čiže to by mi vyšlo to isté číslo. To ťažko bude. Tam je hlasovanie ostatných. 3007. 3007. Netuším prečo. 3007. Piesne, ktoré skupiny môžeme počuť muzikály Mamma Mia, ABBA. Kde vzniklo hieroglyfické písmo v Egypte? Pre ktorý šport je typický Wimbledon? Tenis. Takže máme späť životy. Takže video sa nám trochu predloží. Ako oceáne sa nachádza Bismarckovo more? Severnom Ladovom, alebo bolo to niekde. Ti dáme tiché. Ktorá z nasledujúcich krajín nepatrí medzi štáty Beneluxu? Dánsko. Za vynálezcu iPhoneu je považovaný Jobs. Pre náboženstvo má na svete najväčší počet stúpencov. Typujem, že kresťanstvo. No. Viem, že to bola deviatka. 7 plus 2 je 9. Prečo túto osmička? 7 plus 2 je 9. Je tam deviatka, no ale prečo, to neviem. Rieka Dniester tvorí časť hranice medzi Ukrajinou a Moldavskom. Na vyššej hrane nájdeme rotundu. Rotundu svätého Martina. Vyšehrad je Martin. Už som bez nápoved. Doplňte správny čas. Myslím, že tam bol rovnaký rozostup. Koľko to je? Tu je 23 minút a
14, 23 plus 14, 37 minút. Počka, nie je to, medzi tými to je 37 minút. Potom tu je nejaký iný, to je 14 od tohto. 21, 28. Tu je 22, 52, keby to bolo tých 37, tak 52 minus 37, 52 minus 30 je 22 minus 7, 15. Také tu ani nie je. Tak ako ísť do kríža nejako. 37, 28, tu je 23, plus 28, to je 51 minút. Tak to je to 51. No, tak to je to koľko? Štrnásť je to takto. A 14 je to aj takto. Nie. Takto je to 24. 24 minút. No tak, aký tu je vzťah. Ešte mám 77 sekúnd. Takže takto je to na vrchu 37 minút rozdiel. Potom smerom k tomuto, od tohoto je 23 a 28, to je 51 minút. Len tak je 14. A to dokopy dá tých 51. Takže takto to dá koľko? Tu je tých 51. 37 plus 14. Toto to dáva koľko? 24. 24 a do 51 mi chýba 27. 27 šeskov. 21 a 56. Na poslednú chvíľu. 21 na 56. No, napoveda by sa zišla. Hlavné mesto Japonska, Tokio. USA sa teplota meria v stupňoch Fahrenheita. Ktorý obraz si spatrí na miesto otáznika. Tak trojuholníky sú vždy dva pravouhlé, jeden rovnostranný vyzerá, no rovnoramenný. Dobre, takže bude to trojuholník takéhoto typu a vždy je tam jedno tých troch vecí, takže rovnoramenný trojuholník a žlté, dvojka. V ktorom si to filmov nerá herec Ondřej Vetchý. Dal by som spalovač mŕtvola. Ktorý štát zemepisne nepatrí medzi ostatné? Kuba, Ekvádor, Grenada, Dominika, Salvador. Ekvádor je Južná Amerika, takže by som dal takto. Kto napísal detské knihy o Pipi Dlhej, Pančuche, Astrid Lindgrenová? Čo bolo zamienko vyhlásení prvej svetovej vojny? Sarajevský atentát. Dobre, už nemám to vplyvnenie. Nápovedy by som chcel. Ako sa nazýva združenie podnikov založené za účelom dosiahnutia nejakého spoločného obchodného cieľu? Dal by som konzorcium. Konzorcium. Prvá česká športovkyňa získala medailu zo snowboardingu aj alpského lyžovania. Ester Ledecká.
Ten otáznik na podstate som mal radšej nechať. Čo teraz? 97, 63, 18. Na odčítanie to nejde. Keby som sčítal 16 plus 6 je 23. Alebo vynásobiť prvé dve. 54 minus 21 to nejde. Keby som to sčítal 15 a 10. Malo by to byť tak, že z tých troch dostať, z tých dvoch dostať to tretie. Ako dostanem tretie? Keď to sčítam dokopy, tak to bude 81. 97. No. 9 krát 6 je 54. 7 krát 3 je 21. 54. 21. To 18 z toho nedostanem. 6 krát 3 je 18. 2 krát 8 je 16. Že by 16 tu je. 16. No a inakrát 6 je 6. 16. Prekvapujúce. Začína sa mi to dariť. Koliesko 1 je smer hodinových. Koľko je oproti? 2, 4, 6. Čiže 3. A posledné, ktorá automobilová značka má v znaku trojcípu hviezdu. Že by Mercedes. Trojcípa hviezda Mercedes. Dobre, mám napovedy. Plný počet životov, lepšie ako na začiatku. Kto vytvoril operu Don Giovanni? Don Giovanni, dal by som Mozarta. Ktorý herec hral doktora Strossmayera? Strossmayer, Kopecký. Ktorá z nasledovných krajín nie je kráľovstvo? Dánsko, Norsko, Švédsko, Fínsko. Ktorý Čech získal Nobelovú cenu za literatúru? Seifert. Ktorý obrazok je rovnaký? Takže dva chvosty, také pekné to má. Dvojka vypadá. Oči dve. Takto vybulené. To vyzerá, že je všade, len tu je to nejaké také. Až dvojka, štvorka by som dal fuč. Teraz ideme na čo? Na ten spodok. 1, 2, 3 a kúsok. Kúsok, kúsok. To vyzerá, že je všade. Rovnaké zuby. Koľko medzier? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 v podstate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto tu má nejako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, no takže 5-ka vypadá. 2, 4, 5 sú fuč. 2, 4, 5 sú fuč. 1, 2, 3, 4, 5. Toto tu nejaké. Aj trojku by som vyhodil. Takže zostáva, tuším, ak si dobre pamätám, iba jednotka a šeska. Tu je toto. A dobre, takže šeska to vyzerá byť. Jednotka tlaku je Pascal. Ktorý drahokam je skamenelná živica? Jantar. Stále plný počet životov. V akom veku zomrel DJ Avicii? To neviem, kto je. Vymeníme otázku. Kde sa konali zimné olympijské hry roku 2006? To bolo. Typujem, že Soči. Ale dám takto. Koľko zápaliek treba odstrániť z obrázku, aby nezostal žiadny štvorec? Tak štvorec je tento veľký. A vyzerá, že aj
tieto spodné sú štvorce. Tie horné sa opticky sa nezajobí štvorce, ale si to budú. Takže treba rozbiť spodok, teda vrch, to je jeden. Druhý. No a ešte, myslím, že tri. Na menší počet to nepôjde. Dám tri. Ktoré z týchto mien nikdy neoznačovalo historicky Istanbul? Petrohrad to je v Rusku. Stuttgart je mestom, v ktorom štáte v Nemecku. Ďalšia napoveda, tretia. Medzi anglické futbalové kluby nepatrí Barcelona. Aká je chemická značka medí? Cuprum. Chemická značka kyslíka, oxygen. Dobre, máme nápovedu. Iba Rondony. V ktorom štáte leží územie zvané Bretonsko vo Francúzsku? William Shakespeare písal divadelné hry. Ktorá z menovaných nie je jeho? Otello, Hamlet, Sluha dvoch pánov. V ktorom mori sa nachádza Cyprus v Stredozemnom? Kto vynašiel dynamit Nobel? Kto je autorom knihy Báječná léta pod psa Vivek? Upálený Jána Husa 1415. Si pamätám z obecnej školy. Tam to bolo napísané na tabuli. A už som to aj párkrát mal. Koľko srdiečok leží na najkrajšej ceste labyrintu? Tak ideme od konca. Najkračšej ceste. Tak ďalej nepôjdem, takže skúsime, či to pôjde týmto smerom. Alebo skúsime to opačne. No k tomuto sa nedostanem. Skúsime to odtiaľto. Takto, takto. A cez toto musím ísť jedno srdiečko. To si nepomôžem. Dostanem sa na spodok. A teraz odtiaľto. Jedno som našiel. Dobre. V ktorom kraji sa nachádza mesto Jihlava? Kraj Vysočina, že by. Názov českého filmu Zítra to roztočíme drahoušku. Kto vynašiel kontaktné šošovky Otto Wichterle? Ako sa volá manželka najvyššieho gréckeho boha Dia Zeus? Hera. Doplňte číslo. No. Tieto strede sú nejako výnimočné niečím, ale čím? 62 je 8 plus 4 je 12. 12 alebo s tým bledým 16. Teraz tento. Tu má bledých 6. Týmto 18. Ideme ten koniec si pozrieť. 4 a 3 je 7 plus 8 je 15. 15 s bledým 17. Tak, tento koniec 17 celkovo. Tento 16. 10, 2 na 16, 7, 9, 7, 9, 17. No.
Teraz keď dáme tento, 14, 16. Dokopy 16. Takže 16 na konci, 16 tam, že by 17 nejaká. To je slepá ulička, tu už je toho veľa. Treba zistiť, čo sa deje s tými bledými. Tam bude ten pes zakopaný. Desať. Dvanásť. Pýtam to ščítovať. Dvanásť. Jedenásť. Dvanásť, jedenásť, 22. Dvanásť, jedenásť, 22. Desať. Netuším. Nápoveda. Dvojka tam bude. No ale prečo? Čo, skúsime to nejako... Dáme odpoveď a sa na to ešte chvíľu pozrieme. Takže dvojka tam mala byť. Keby som to číslo odčítoval. 8, 12, 12 minus 4, 8. 12 plus 2 je 14. Minus 6. Je 8. 8 a 6 je 14. Minus 4 je 10. 15 nebude to. Vyzeralo to tak, že to bude to pravidlo, ale nie je. Vypočítate. No toto by sa malo dať, takže modrý kvietok bude 6, no modrý fialový. Takže fialový je 6. Keď to je 6, keď sa minus 6 je 4, tak lístok musí byť zelený 2. Tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zelených lístkov, to je 16. Keď to dáme na druhú stranu, to bude 24, a keď to vydelíme dvomi, tak oranžové vyzerá, že je 12. Takže 12 plus 3 krát 2 je 6, to je 18. To je ten prvý klet, plus ten fialový je 6 a lístkov je tam 6. 3 krát 2 je 12, plus 6 je 18, dokopy 36, ak som sa nepomýlil, a vyzerá to tak, že nie. Životy zostali. Ako sa volá zabudlivá ryba? Lori. Nie, Dory. V ktorom roku došlo k útoku na dvojčata 2001? Výbušný človek sa označuje ako cholerik. Stratené životy. Najväčšie letisko sveta sa nachádza v New Yorku. Dám New York. Nie. V Atlante. Predstav si to. Atlante. Na ktorom ostrove sa nachádza mesto Palermo, Sicília? Ktorá z krajín patrí do Beneluxu? To už bolo. Aj v tomto teste sú ostrovie pri južnom cípe Južnej Amerike, ohňová zem. Kto z českých spisovateľov získal Nobelovú cenu za literatúru? Aj to tuším bolo, čo neleží na Morave Tábor, to je Južné Čechy. Leden Duben. Leden Duben. Leden to je január, Duben je apríl, takže vyzerá, že tam rozdiel 3. Tu máme kvieten, to je máj. Srpen, to je august, to je 8. mesiac. A leden, to je január, to je prvý. Takže nevidím tam. Počkaj, mesiacov je dokopy 12, 4 krát 3 je 12, takže že by tam iba nejaký mesiac chýbal. Takže leden, únor,
Únor tu nevidím nikde, že by to bolo tak, iba tak. Ktoré si to mieste hlavným mestom Keni, Nairobi. Ktorá z vených planet nepatrí medzi tzv. Trpasličie planéty? Mars nepatrí medzi trpasličie planéty. Ako sa latinsky povie kozorožec Capricornus? Ktorý čierny obraz má rovnaký tvar? Ideme na vrch, tak 3. 3 mraky. To by aj pasovalo. Vyhadzujeme šesku, to je príliš špicáte tu na spodu. Takže šeska nie, spodok, štvorka. Šes, štvorka nie, zostáva 1, 2, 3, 5. Tak teraz ideme na čo sa pozrieť. Na spodok. To vyzerá, že je všade OK. Medzera je rovnaká. Tu je to nejaké špicaté. Špic vyhadzujem. Dostáva 2, 3, 5. 2, 3, 5. Tu medzi konárikmi sú až 3 medzery. Tu sú iba 2. Toto vyhadzujem. A toto sú medzery nejako zvláštne. Vyzerá to byť na trojku. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? No. 29. Bude to súvisieť so všetkými číslami, alebo s nejakou dvojicou iba. 60 minus 31 je 29. Je to tak, 41 minus 11 je 30, tak nepasuje to. Takže to bola slepá ulička. 22 ako dostať. Mohol by som skúšiť cifry sčítať. 6, 7, 10, 16, 17, 20, 29. To vyzerá, že vyšlo. 8, 9, 10, 11, 12, 16, 8, 8, 10, 11, 12, 13, 17, 9, vyzerá, že to tak je. 8 a 3 je 11, 12, 16, 18, 27, 30, presná 30-ka. Koľko rokov má kráľovná Alžbeta II, keď sa začala druhá svetová vojna? 13 rokov. Úloha bez odmeny. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? No. Pekné čísla sú to. Čo? Keď to ščítam čísla oproti, to vyjde 10, 80. Oproti 80. Vyzerá, že 8 sa dá aj takto, aj takto. V ktorom meste sa vyrábili tradičné moravské syrečky? Olomouc. No, koľko rozdielov je medzi obrázkami? Ideme od hora, mraky sú tu 3, potom jeden mrak navyše. Jeden mrak navyše, jedna čera navyše, 2. Ten vták vyzerá byť rovnaký, takže zatiaľ 2. Tráva rovnaká, lavička, to je tretie. Ideme tento človečik, takže zatiaľ 3. Dobre. Nohu má rovnakú, oblečenie má rovnaké, vlasy 4, oblečenie rovnaké, topánky iné 5, iná farba 6, iná farba 7,
Ideme na toto. To je rovnaké. Farba 8. Košík rovnaký. Lavička 8 som napočítal. Možno, že som na niečo zabudol. 8. Nezabudol. Aké je maximálna poľná rýchlosť na diaľniciach? Môže byť 90. A potom 130. Mám iba jednu nápovedu, ktorá odroda nie je druhom červeného vína. Keď je zelené, tak by to malo byť veľtlínske zelené. Aká je značka zlata? Au. Aká klavesnica nám slúži na stornovanie? Escape. Som na striebornej úrovni. Dobre. Kedy vznikol slavný portál s videami YouTube? Dal by som také 2002. Nie. 2000, ale 2005. 2005 dám. YouTube 2005. Bez nápovedy. Ktoré dve kocky sú správne a zodpovedajú šablóne v horné? Ktoré dve kocky zo šiestich sú správne? H. Vedľa H to nemôže byť, myslím. Tak minútku by som vyhodil. Dvojka. LFE. LPRIF by nemalo byť. HE. To by možno že aj šlo. Takže trojka. Trojka je takmer všade, takže trojka to bude určite. A teraz štvorka. LTI. Tá a i môžu byť pri sebe. Teoreticky by to mohlo byť FLI. To sa mi nepáči, FL pri sebe. Takže štvorka zatiaľ. Trojka, štvorka alebo šeska. L i pri sebe sa mi nepáči. To i pri sebe môže byť. Takže medzi štvorkou a šeskou sa treba rozhodnúť. 3. Nemám žiadnu nápovedu. Takže tečko. Štvorka mi pasuje. 3, 4. Má neobmedzené nápovedy, takže budem ich používať, aj keď nebude treba. Najdlhší vnútorný orgán je tenké črevo. Na čo sa premení žehol sám? Salamná postava, myslím, že na hmyz. Ja som si tam nevšimol, že mi to už dalo. Ako sa časovo datuje Bátola? Na 1-3 roky. Batola. Ktoré číslo chýba? 17, 42, 9. No, aký tu môže byť teraz vzťah? Pravdepodobne taký, aký je vzťah medzi tými oranžovými, bude aj medzi zelenými, ako mám napovedu. A môžem, tušme, že to neobmedzenú mám, sa mi zdá, takže dám si aj hneď tú napovedu. A nie, možno, že to ešte prídem na to. Alebo keď tieto tri ščítam, to vychádza 58. Nevychádza, vychádza 74. A takto, na výšku. Takto to vychádza 74. To možno, že na výšku bude nejaký vzťah 41 a 41 je 82. Tak to nebude.
Čo teraz? 42, 17, 9. Čo by som ešte mohol skúmať? Takto. 32, 9, 40. 32 plus 9 je 41. 58 plus koľko je 74 a 16 dám bez napovedy. Dobre, ako z veľných knih nenapísal Vivek. Dobre, stále 4 životy, žiadna nápoveda. Pravná doba sa naplní. Dvojka, trojka, do štvorky, tu je to zatvorené, takže štvorka. Almužná je milodar. Roztáčame rondogo, rondogov. Koľko mi chýba do ďalšej úrovne? 344 bodov. No to je veľa. Predanie diplomu prebieha počas ceremonie nazvanej promócie. Ako sa volá Lev? Alex, ktoré číslo patrí miesto otáznika. To som to nejako zistil, tuším, ten ciferný súčet to bol. 8, 10, 11, 12, 13, 17, 22, dobre. 6, 7, 10, 11, 14, 20, 29. Louvre je múzeum v Paríži. Vysiel do Kronice. 6 na 2 by bolo 36. Deleno. 3 minus 2 je 1. 0 na 2, 0, dobre. 16. Deleno, nie. 4 na 3. Bude tam niečo s tými mocninami, ale čo? Že by som dal prvé číslo na 3. 6 na 3. Deleno 6. Vlastne 6 na 2. 4 na 3. Deleno 16, to by nešlo. Jednoducho ostatné čísla ignorovať a dať to na tretiu. Len to by treba vedieť, čo znamená toto prvé, lebo tu je to iba raz použité. Môžem vymeniť otázku, ale ju nevymením, som zvedavý na výsledok. Tak čo urobiť? 6 na 3. Nemôže to byť umocňovanie, máme tu malé čísla. Ale typnem si potom asi 7. Takže by to bolo krát, 6 krát 3 je 18. Že by to bolo primitívne násobenie. To všade vychádza, 7 krát 1 je 7. Bože. Ako sa volá cesta lemovaná stromoradím, alej. Hlavnú úlohu vo filme Pomáda mal Travolta. Je seterie ryba. Ktoré zviera patrí medzi plazy?
aligátora dáme medzi plázov. Skôr by som dal ako obojživelník. Má poveda. Ako sa volá seriál o povojnovom Československu z divočela zemie. Myokard, srdečný sval. To režisoval film A cesta do praveku Karel Zeman. Takže máme dobrú nápovedu. Hlasovanie ostatných. Sony má sídlo v Japonsku, hadom. Ktorá z zelených farieb vznikne zmiešaný modrá a žltá? To by mala byť zelená. Modrá a žltá. Oranžovú dám. Zelená. Modrá a žltá je zelená. Takúto ľahkú odpoveď som nedal. 3 životy. Modrá a žltá je zelená. Prvý cestopis o Ázii napísal Marco Polo. V ktorom štáte Južnej Ameriky je úradným jazykom portugalčina, Brazília. Koľko po sebe idúcich období môže byť niekto v úrade prezidenta? Že by 2. Sa asi myslelo na Slovensko. Ktoré automobily sa nevedia na Slovensku? Renault, Peugeot, Citroën, Kia, Renault, Peugeot. A hlavné mesto Macedónska, Skopje. Pri ktorom meste sa nachádza Národný park Podí. Máme hlasovanie ostatných. Znovu. Aj tu ma aj lákalo. A už som bez nápovedy. Tri životy. No, nájdeme si naskôr riadok, kde sa hovorí, že tam žiadne číslo nie je správne, takže nebude tam 5, nebude tam 6, nebude tam 7. Dve čísla sú správne, ale pouze jedno z nich je na správnom mieste. Tak typneme si, že je správne dvojka aj na správnom mieste a trojka, že mala byť na konci. Takže z toho by nám vyplývalo, že štvorka už nemôžeme použiť. Jedno číslo je správne a na správnom mieste. 5, 6. Takže 2, 3. Tá úvaha nebola správna. Vyzerá to tak, že to bude štvorka. Štvorka bude určite na konci. Štvorka určite na konci. A dvojku dáme to môžeme byť na druhom mieste. To znamená, trojka už nemôže byť nikde. Jedno číslo je správne a na správnom mieste je tá štvorka. Dve čísla sú správne. Štvorka. A z týchto si beriem čo? 0 alebo 1. Dáme tomu, že jednotka na prvom mieste, že bude. Počkaj, dve čísla sú správne. Áno, štvorka máme na konci. Takže keď dáme jednotku, to znamená, že 0 už nikde. Dve čísla sú správne, ale pouze jedno z nich. Štvorka je dobré. Jedna, dva, štyri nepasuje. Ja som vychádzal z toho, že to bude 1, 2, 4. Takže ideme opäť od začiatku. Štvorka je určite správne. To vyplýva z tohoto. Takže štvorka bude určite na konci. A dáme, že tam bude trojka. A trojka bude na prvom mieste. To znamená, dvojka sa nebude nikde vyskytovať. 5, 6, 4 to pasuje. 4, 0, 1, štvorka. A teraz 0 alebo jednotka. Odpovedenie je niekde, takže jednotka. Jednotka. Dáme tomu 314, že by to bola. Verí sa to správne, ale jedno. 314 pasuje na všetko. Dobre. Najvyššia európska hora je Mont Blanc. Ktorá z možností má rovnaké farby ako vzor. Čo to znamená toto? 2 sa rovná 3. Tento zápis.
Chápem. Že by aj opačná bola. Takže 5 sa rovná 4 plus 3. Čo znamená hen ten zápis? Koľko to má stran? Keď je to Ilan, 4 steny, 1 postava, 5. Bude tam žltá. 1, 4. Že by to označovalo rovnaké farby, ale prečo je tam, že 5 sa rovná 4 plus 3. Tak z tohoto som totálny jeleň. Tak spodok. No čo, aké farby bude spodok? Čo to mám odvodiť? Alebo že piatá farba zmiešaním štvrtej farby, čiže žltej, žltá a modrá je zelená. Teraz spodok bude zelený. Tak by som to bral. Takže zostáva nám 1, 4, 5. Budú tam dve modré, ktoré zostáva iba 1, 4. A budú tam dve žlté. To je všade. A teraz, ktoré to bude? Jednotka alebo štvorka? Mám nejakú napovedu? Jednotka alebo štvorka? Zas, ako boli tie farby poznačované? Sú oproti sebe? Oproti sebe musí byť jednotka. Nie. Štvorka. Keď to spojím, tak budú pri sebe. No a z čoho som si to mohol odvodiť? Dva sa rovná 3. No až na ten záver. Z čoho to odvodiť, že ktorá strana je 1, ktorá 2, ktorá 3, ktorá 4. Dvojka. To je jednotka, dvojka. No to neviem. Čo sa to dalo odvodiť, ten záver? Ešte mám dva životy. Spevák a bubeník skupiny Genesis je Peter Gabriel Collins, to bol Phil Collins. Genesis Collins. No, tak toto neviem. Štyri, tri, dva. Keby som šiel sčítovať, tak na kraji je štvorka, vedľa je sedmička, z druhého konca je sedmička. 4, 7, 6, 8, 10, 11, 4, 7, 11. 6, 8, 11, 8, 16, 24, 28, 5, 6, 7, 13, tu neviem, na konci 7, je tam nejaký vzťah, o 3, o 4, o 17, no to nevidím. Štyri, jedna, dva, štyri, jedna, dva, dva, štyri, šesť,
6, 12, 7, 9. Skúsim to takto v poriadkoch. 7, 9. Takže horný je 9. 6, 9, 10, 15. 9, 15. Stredný 5, 7, 15, 16, 17, 24. Naskôr nám narastlo o 6, potom o 9, tu neviem čo, a spodný je 12. Takže keby... No, 12, tu máme koľko? 3, 10, 10. No, netuším. Netuším, čo by tu mohlo byť. Ale môžem dať, že tento krížik 4, 1, 2, 4, 1, 2. 1, 1, 7, 1, 1, 7. Nie. Bola tam osmička. Prečo? To sa ma nepýtajte.